Som rada, že som mohla absolvovať rehabilitačný pobyt v Prešove, cvičenie LocoHelp. Tento pobyt som už absolvovala teraz druhýkrát, ale môžem povedať, že hneď po prvom absolvovaní týždenného pobytu som badala na sebe nielen fyzické, ale aj psychické zmeny k lepšiemu. Zlepšila sa mi svalová hmota, prejdem väčšiu vzdialenosť s chodítkom. Pokiaľ ide o prístroj LocoHelp, moje poznatky sú také, že spočiatku som bola v tom prístroji úplne zavesená, čiže bolo tam maximálne odľahčenie. Nekráčala som svojou vlastnou váhou, kdežto po 2-3 dňoch mi moja fyzioterapeutka už nastavovala odľahčenie menšie a tým pádom už som kráčala aj svojou vlastnou váhou, kde sa vytvárala aj svalová hmota. A ďalšie pozitívum, ktoré vnímam na cvičení v LocoHelpe, je ten, že spočiatku rýchlosť chôdze, ktorá bola na tom nastavená, bola u mňa 0,8 až 1 z 2, čo je prirodzená chôdza človeka. A pri druhom rehabilitačnom pobyte už sme sa dostali na rýchlosť 1,7. Verím, že vďaka terapii na prístroji LocoHelp budem vozík používať čo najmenej. Všetkým ľuďom, ktorí majú problémy s chôdzou, vrelo doporučujem vyskúšať tento stroj LocoHelp, ktorý sa nachádza v rehabilitačnom centre Svetielko v Prešove. Mám nádej, že vďaka transplantácii vlastných kmeňových buniek a rehabilitácii sa čoskoro postavím na nohy a budem samostatne chodiť.